Vivat Dominus Tepus! Vivat! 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 Letná turistická sezóna na hrade Ľubovňa bola slávnostne otvorená 28. apríla a jej prvý deň ponúkol bohatý sprievodný program. Návštevníkom sa predviedla skupina historického šermu Páni Spiša, sokoliari s preletom dravcov, súčasťou bola aj slávnostná svätá omša v hradnej kaplnke. Na hrade chcú aj tento rok nadviazať na predchádzajúce úspešné sezóny. Verím, že hlavne bude úspešná. Minulý rok nás navštívilo 200 000 návštevníkov, tak uvidíme, čo bude tento rok, ale bude to sezóna, ktorá bude venovaná hradným pánom, kastelánom. Kto to bol kastelán, aká bola jeho rola na hrade Ľubovňa? Videli sme všetko, super prehliadka určite. V močiarni tam je veľký pavúk. Asi tá veža vyhliadková, tam sa oplatí ísť hore a pozrieť si ten výhľad dookola. Aktuálnou novinkou na hrade Ľubovňa je nová expozícia so snou hradného pána, pána kastelána. Venovaná je kastelánom hradu od 13. storočia po súčasnosť. Stále keď tu chodia aj detské zájazdy, ale aj rodinky, stále kto bol ten Dominus Castellanus? Kto bol ten hradný pán? Čo vlastne robil? Dnes ich poznáme vlastne ako správcovia. Dokonca doslovný preklad Dominus Castellanus je správca hradu. Táto funkcia bola na hrade od jeho počiatkov. My sme ale našu izbu zariadili v období renesancie. Technicky vzaté je to skoro rovnaká funkcia, len sa zmenili technické prostriedky. Čo to vlastne znamená? Namiesto koní máme automobily, namiesto bežnej kosy máme elektrické a benzínové kosačky, ale starostlivosť o objekt ako taká úplne zostáva. Do obnovy a teda starostlivosť ohrad investuje predovšetkým jeho zriadovateľ, Prešovský samosprávny kraj. Pre nás je kľúčové to, že do tejto perly Spiša Ľubovňanského hradu určite budeme investovať a vyčlenia pánovi riaditeľovi aj finančné prostriedky na to, aby otváral nielen expozície, ale vedel zaplatiť aj ľudí, ktorí sa budú venovať návštevníkom. Neostali sme na jednom bode rekonštrukcie, pokračujeme ďalej. Aktuálne prebieha veľká rekonštrukcia hradu, je to severovýchodná hradba, vojenské kasárne, 3. a 4. dvorie v hodnote 1 200 000 eur. Musím povedať, že celá tá prevádzka bude počas stavebnej činnosti. Nebudeme sa snažiť nič uzatvárať. Boli sme tu asi pred 9 rokmi a môžem povedať, že úžasné, čo tu urobili za 9 rokov. Páči sa nám to, že sa to tak celé buduje, naozaj je to super. Veľa nových vecí je tu urobených, ktoré zaujali. Hradných lákadiel je oveľa viac. Okrem stálych expozícií na hradnom kopci je tu aj skanzen. Vzájomná blízkosť hradu a múzea ľudovej architektúry v prírode je unikátom v strednej Európe a pripravená je tiež bohatá porcia podujatí. Animačné programy šermiarov, sokoliarov, my tu máme stálu sokoliarskú scénu, hradné slávnosti, divadlo s pesničkami, ale aj koncerty Simi Magušinovej, Zuzany Smatanovej, Jany Kiršner alebo aj Kandračovcov. Ten, kto nepríde 25 na zadok, asi nedostane, ale bude ľutovať, pretože je to jeden z najkrajších hradov na Slovensku a v Európe všeobecne. Hej! Kontrolný deň na Strednej priemyselnej škole Strojníckej v Prešove mal zhodnotiť významnú investíciu za vyše 3,8 milióna eur, ktorá sa realizovala v rámci projektu zlepšenia vzdelávacej infraštruktúry cez Kečinka Bridges a program IROP, ako aj vďaka zdrojom PSK. Konkrétne sa zrekonštruovala komplet celá elektroinštalácia školy, to znamená vnútorné silnoprúdové a slaboprúdové rozvody, strechy na všetkých 8 objektoch školy, čo je približne 9000 m štvorcových striech a všetky sociálne zariadenia, ktoré ešte neboli zrekonštruované. Žiaci, študenti, aj pedagógovia využijú tú školu teraz úplne ináč, lebo určite keď prídu ráno do tejto školy, tak sa človek lepšie cíti, keď má to zrekonštruované a tie priestory sú perfektne urobené. V tomto prípade Prešovský samosprávny kraj využil maximálne všetky možnosti, ktoré boli na to, aby získal vlastne granty aj za pomoci Svetovej banky. Budujú sa nové fabriky na výrobu automobilov, takže táto investícia nebude aj márna investícia. Ideme do veľkej spolupráce s firmou Volvo.
To znamená, že máme v záujme teda vytvoriť tu nový odbor logistiku. Stredná priemyselná škola Strojnícka v Prešove dnes poskytuje vzdelanie približne 400 žiakom. Dôležitou súčasťou aj vzhľadom na nové možnosti trhu práce bola preto tiež investícia do materiálno-technického vybavenia, zatiaľ v hodnote 320 000 eur. Zakúpili sme výukové stoly na elektrotechnické merania a taktiež elektroinštalačné pracovisko a pracovisko datových sietí. Je výhoda v tom, že to je na kope, takže to je nové, že sa dá spoľahnúť na kvalitu. Pajkovanie na kope, merače, predtým sme museli všetko vyberať zo skrine. Pomôže mi to do budúcnosti, lebo keď si zoberieme, či automobilový priemysel alebo rôzny iný priemysel strojársky, v každom priemysli sa elektronika uplatňuje vo veľkom. Čiže bez základov elektrotechniky a meraní sa žiaci by neposunuli ďalej. Táto škola je práve jedno z tých nosných škôl, teda, ktorá bude naviazaná aj práve na automobilku Volvo. A v neposlednom rade nastaví to tak, aby toto, čo sa žiaci to naučia, vedeli aktívne uplatniť na trhu práce. V rámci synergie sa bude v škole pokračovať v ďalších projektoch. Nasledovať bude debarierizácia školy v hodnote 150 000 eur a nákup vybavenia pre odborné učebne. Tu je plánovaná investícia za približne 650 000 eur. Postupne sa tak v škole vytvára top strojárske centrum so simulátormi a potrebnými zariadeniami. V tomto roku pokračuje Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska v značení cyklotrás. Obnovou má prejsť značenie na vyše 300 kilometroch, konkrétne na Eurovela 11 v dĺžke takmer 100 kilometrov, a to aj v úsekoch, kde došlo k vybudovaniu novej cyklistickej cestičky, ako napríklad Pečovská Nová Ves, Červenica, Lipany. Preznačenie čaká tiež časti medzinárodnej trasy Aquavelo v blízkosti hraníc s Poľskom v celkovej dĺžke 50 kilometrov. Obnova značenia je naplánovaná na niektorých single trailoch, ktoré sú obľúbenou atrakciou návštevníkov zo Slovenska aj zahraničia.